takže ľudia, vidíme už ďalšieho videa a dneska už musíme toho Braňa nájsť. Je tu za mnou Terka, volal som ju na pomoc, lebo Paťo a Maxo išiel niekde pozrieť auto a Paťo je chorý. A teď musíme už nájsť toho Braňa. A čo? Nepočul si to? Ľudia, počujete to? Mi to je prasa. Ideme tam? Ideme tam proste. A ja to trošku nepočujem, ale trošku zrychlíme. Trošku zrychlíme. To nespomne, prosím, tak kouš nad parkem, nič, zober mi kameru. More. Ľudia, videli ste to? Na 100%. To ste museli vidieť, počujete to? Zobral ho za sebou, videli ste to? Terko! Poď! Počekaj! Poď naspäť tam! Poď! Videli ste to? Terko, toto nie je horazné. Ja sa bojím. Idem tam pozrieť. Terko, on ma tam zobral. A on ma tam potiahol. A on tam má také, že nože. A ja som si asi prepichol trošku toho. Prepichol som si asi trochu petu. A takže dneska to už končíme. To kto je? Tak toto nemôže končiť.